Vítajte pri sledovaní relácie Petržalských 13. V dnešnej reportáži sa pôjdeme pozrieť na sobáše dosadu Janka Krála a v štúdiu privítame novú riaditeľku kultúrnych zariadení Petržalka Moniku Korenčiovú a jej spolupracovníka Juraja Benčíka. Začíname však prehľadom aktualít. Vďaka dotácii z úradu vlády sa v Petržalke opravilo multifunkčné ihrisko v areáli základnej školy Holícka 50. K získanej dotácii vo výške 10 000 eur pridala mestská časť zo svojho rozpočtu ďalších 17 000 eur. Trhovisko na Mlynárovičovej je opäť otvorené. Termín otvorenia 27. apríl bol stanovený po dohode jednotlivých predajcov a stankárov s miestnym podnikom verejnoprospešných služieb Petržalka. Kupujúci majú povinnosť pri vstupe do priestorov trhoviska nosiť ochranné rúška, dodržiavať pokyny správcu trhoviska a udržiavať medzi sebou bezpečnostný odstup. V súvislosti so šírením nového koronavírusu miestny úrad Petržalka prijal viacero preventívnych opatrení, aby obmedzil priamy kontakt. Menia sa preto aj pravidlá pri vybavovaní rybárskeho preukazu. Záujemcovia o jeho vydanie zašlú žiadosť e-mailom. Sad Janka Krála je obľúbeným miestom nielen na relax a športové aktivity, ale aj na fotenie romantických záberov mladomanželov. Vďaka protikoronovým opatreniam získal v týchto dňoch ďalšiu funkciu. Nachádzame sa v sade Janka Krála, kam si mladomanželia chodia väčšinou spraviť romantické svadobné zábery. O tom, že na korone nie je všetko negatívne, svedčia aj za nami práve prebiehajúce sobáše, ktoré sa odohrávajú na tomto romantickom mieste. Sme tu preto, lebo sme vyšli ústretí občanom Petržalky, ktorí mali záujem sa zosobášiť, a táto pandemická situácia, ktorá je, nám to neumožňuje v miestnosti, ktorá je na to určená. Takže vyšli sme ľuďom ústretí a vybrali sme teda toto miesto, ktoré myslím si, že na sobáše je také pekné a vhodné. Aj počasie nám želá, takže dúfajme, že aj ten vietor ustúpi a bude to fajn. Prvé sobáše v sade Janka Krála sa konali už 4. apríla. Ich priebeh ani počet nie je ako v bežnú sobotu na matrike. Sobášov máme naplánovaných na dnešný deň 10 a tým, že tá situácia taká, aká je, tak nebude presne tak trvať, ako by mal trvať, ale máme rozostupy 20 minút medzi sobášmi. Svadba v krásne rozkvitnutom parku je pre mnohých splneným snom. Niektorí si však radi počkajú na klasiku. A sú aj ľudia, ktorí samozrejme aj kvôli rodine alebo chcú mať veľký sobáš alebo niečo iné to odkladajú, ale myslím si, že aj to 4. apríla, aj teraz, keď sobášime, je to dokopy 20 sobášov. Myslím si, že veľmi slušné číslo, veľmi sa z toho teším. Vstup do manželstva je vážny krok. O to cennejšie je, keď ho pár urobí aj napriek prekážkam v podobe karanténnych obmedzení. Som veľmi rád, že aj v čase korony a v tej situácii spoločenskej, aká je teraz, že jednoducho sa rozhodli neodložiť vstup do manželstva, ale že aj v tejto situácii sa rozhodli sa zosobášiť a spojiť sa takto aj formálne. Tieto slová miestneho poslanca si vypočul aj pár, ktorému sme uzavretie sobáša dosvedčili aj my našou kamerou. Aké to bolo? Ja si myslím, že jednoznačne to stojí za to. Ako myslím si, že celá tá situácia, ktorá je nás, má niečo naučiť, a jedno z nich je možné robiť veci v malom a s rovnakou radosťou, rovnakou láskou. Takže my sa tešíme, či tu máme 80 ľudí alebo máme 5, tak sa tešíme rovnako a máme z toho rovnaký pôžitok. Takže určite odporúčam jednoznačne. A spomínali ste viacej ľudí, keby tu bolo, budete robiť potom ešte nejakú hostinu po tomto celom období? Toto sme nechali zatiaľ otvorené, veľkú sadbu sme tá pôvodnú zatiaľ úplne zrušili a uvidíme, aká bude nálada, chuť. Uvidíme. Ako určite chceme v lete spraviť nejakú grilovačku, ale pravdepodobne regulárnu veselku robiť už nebudeme. Novomanželom srdečne gratulujeme. Aj sobáše v sade Janka Krála dokazujú, že aj v krízových časoch vznikajú nové a dobré nápady, ktoré pretrvajú aj do obdobia, kedy nebudeme nosiť rúška a budeme sa môcť stretávať aj vo väčšom počte. Pekné počasie, tak s kolegynkami z matriky sa dohodneme a možno presunieme čas sobášov z vnútra, z cik-cak centra sem do sadu Janka Krála, alebo poprípade na nejaký iný náš verejný priestor, ktorý máme ako mestská časť. Pre televíziu Bratislava, Julius Budaj. Petržalka má od 15. marca novú riaditeľku kultúrnych zariadení. Očakáva sa od nej podrobný návrh koncepcie, riadenia a rozvoja. Predchádzať tomu má analýza súčasného stavu a celkového fungovania jednotlivých zariadení spadajúcich do správy KZP.
štúdiu vítam pani Korenčiovú, dobrý deň. A jej spolupracovníka pána Juraja Benčíka. Dobrý deň. Pani Korenčová, ak by ste sa neurazili, začal by som vami. Vy ste, ako som povedal, vymenovaná od funkcie od 15. marca. V oficiálnej správe z Petržalky bola spomenutá vaša bohatá história v kultúrnej oblasti. Pôsobili ste na malej scéne a v divadle AHA. Koľko projektov a možno aj akých máte za sebou? V podstate som skončila Vysokú školu muzických umení, odbor filmová televízna produkcia, ale by som povedala, že od 91. roku som sa veľmi iniciatívne alebo teda zamerala na prácu, by som povedala, že v divadle alebo v scenickom umení, že teda nie ani tak veľmi film a produkcia, ale to scenické umenie, ako sa to nazýva. A či už v divadle AHA alebo na malej scéne sme robili 30 rokov, v podstate máme za sebou pomaly programov od výroby divadelných inscenácií a teraz myslím od nápadu až po realizáciu, až po zúčtovanie. Množstvo výstav, množstvo koncertov a rôznych iných kultúrnych aktivít. A keďže som ja taký človek trošku excelovej tabulky, tak keď som si to dala nejako dokopy aj s reprízami divadelných inscenácií alebo teda tých produkcií, tak mi vyšlo číslo cez 3000. Takže naozaj som bola sama prekvapená, že aké množstvo takýchto divadelných alebo teda kultúrnych produkcií je človek schopný vyprodukovať alebo teda sa ich nejakým spôsobom zúčastniť. Keď si dajú diváci do Google vaše meno, objaví sa tam, že ste boli nominovaná na ocenenie Kryštálové krídlo v oblasti filantropia. Môžeme si o tomto niečo bližšie povedať? Bolo to pre mňa také milé prekvapenie. Bolo to, myslím si, že v roku 2013 a bola som tam v podstate nominovaná s Cigarom a s pani Kovačovou. Hokejista bol v podstate nominovaný za prácu s mládežou, pani Kovačová za prácu s týranými ženami a ja som bola v podstate za takú oblasť v tej kultúry, kde ma považujú, aj teda som to tak prečítala za človeka, ktorý vždy bol ochotný urobiť práve pre znevýhodnené skupiny alebo aj skupiny umelcov, ktorí trebárs neovplývali veľkým množstvom peňazí, poskytnúť im priestor, poskytnúť im, keď poviem, že svoje schopnosti alebo svoje skúsenosti. Čiže ja som to brala, takto som to čítala, že to bol ten dôvod, prečo ma tam nominovali. A bola som za to samozrejme veľmi vďačná a milo prekvapená, že niekto to tak naozaj prečítal. Ja som spomínal, že jednou z vecí, ktorá sa od vás na začiatok očakáva, je analýza súčasného fungovania KZP. Môžete nám povedať nejaký obraz, ako vnímať to doterajšie fungovanie? Ja by som povedala, že heslo je korona. Korona nás všetkých zaskočila a všetky moje predstavy a plány, ako budem postupovať, som musela prehodnotiť. A by som povedala, že ideme tak z týždňa na týždeň, pretože najprv moja predstava bola, že si pozriem, ako ľudia pracujú, teda nejaký personálny audit, že si spravím, že si prejdem zariadenia, ale naozaj korona nás vyradila, predovšetkým teda kultúru úplne na začiatku a myslím, že budeme poslední, ktorí sa vrátime do spoločnosti alebo teda k nejakej činnosti. Ale bez ohľadu na to si myslím, že nejaké finančné analýzy, že to už si nejak dávam do poriadku alebo teda si ich nejako spracovávam, zoznamujem sa so zamestnancami, ktorých je, by som povedala, v kultúrnych zariadeniach prekvapivo dosť. A takisto som si prešla zariadenia a teda už asi vidím, čo ma čaká. Myslím si, že to v niektorých zariadeniach zaspalo v 90. rokoch a to teda nič vzlom, ale je samozrejme to otázka peňazí a aj otázka toho, ako to funguje. Takže budem sa na to chystať len, teda budem sa pripravovať, len ešte to bude chcieť čas. To, že Petržalčania sa majú na čo tešiť, svedčí o tom aj fakt, že ste si zobrali ako spolupracovníka pána Benčíka a o ňom prezradím, že pôsobil v Cirkus de Soleil, ktorý je našim divákom určite veľmi dobre známy. Pán Benčík, môžu sa Petržalčania tešiť na podujatie takéhoto veľkého formátu? Až takého veľkého asi až vo veľmi ďalekej budúcnosti. Cirque du Soleil je globálna
a obchodná spoločnosť. Kultúrne zariadenia mestskej časti Petržalka sú výchovno-osvetová vzdelávacia inštitúcia. A myslím si, že môžeme začať tým, že poskytneme príležitosť všetkým mladým obyvateľom Petržalky, aby sa napríklad stretli aj s takými možnosťami, aké poskytujú techniky nového cirkusu, ktorým sa už na Slovensku venuje množstvo mladých ľudí. Mnohí z nich pravdepodobne aj žijú v Petržalke a zatiaľ na amatérskej, niektorí už na poloprofesionálnej úrovni budú schopní nielen predviesť, ale možno aj viesť nejaké skupiny ďalších mladých ľudí, ktorí sa tomu môžu začať venovať. A po istom čase, keď tí mladí ľudia naozaj budú mať veľa chuti, lebo talent má takmer každý, a budú tomu venovať dostatočné množstvo času, tak by teoreticky mohla vzniknúť aj situácia, že by aj také Petržalke, ktorá je na to ale aj mimoriadne disponovaná, či už tým, ako je koncipovaná ako sídlisko, alebo tým, ako je umiestnená v rámci Bratislavy a samotného Slovenska, by sa mohla Petržalka stať aj priestorom medzinárodnej spolupráce a možno aj nadnárodných multižánrových projektov, ak taký priestor vznikne a ak bude záujem. Áno, pracujete s dvomi premenami. Jedna je korona, druhá je blížiace sa leto. A s tým súvisí aj kultúrne leto v Petržalke, na ktoré boli Petržalčania zvyknutí. V akom stave je plánovanie tohto projektu? Plánovanie je asi také, ako nás budú postupne púšťať von. My sme boli nútení v podstate do 36. zrušiť všetky podujatia, ktoré boli plánované vo vnútri, teda v Dome kultúry Zrkadlový háj, aj Dom kultúry Lúky, aj CC centrum. Urobili sme aj preto, lebo sme videli, že proste aj tie predstavenia, ktoré máme vypredané, tak síce vieme preložiť na jeseň, ale nechceli sme naťahovať divákov s tým, že teda budeme držať vstupné, takže sme pristúpili k tomu, že vraciame vstupné do 36., ale to neznamená, že diváci prídu o tieto programy. A čo sa týka kultúrneho leta, pôvodne boli plánované len nejaké detské tábory, neboli plánované nejaké väčšie aktivity, alebo teda som to nezaznamenala. Ale my sme sa rozhodli, že sa pokúsime o prípravu takéhoto kultúrneho leta. Čiže začíname na tom veľmi intenzívne pracovať a predpokladám, že behom mája budeme mať už taký, nazvem to, prvý nástrel takýchto možností. Samozrejme, stále pracujeme s verziou, že budeme musieť tieto aktivity rušiť, alebo teda budeme musieť sa podriadiť tomu, ako hlavný hygienik, aké učí pravidlá, a je dosť ťažké asi nariaďovať, ja neviem, rodičom s deťmi, vzdialenosť, rúška, to sme si už asi zvykli, alebo si budeme musieť zvyknúť. Ale uvidíme, ako to všetko bude prebiehať. Je to naozaj úplne nová situácia, ktorú nikto nepozná, nikto nevie, ako to bude fungovať, ako budú ľudia disciplinovaní. Ale my urobíme všetko preto, aby sme priniesli aspoň taký tento rok malý závan do Petržalky, že teda možno bude. Bude aj lepšie. Niektorí umelci siahli po streamovacích službách a vysielajú svoje koncerty. Urobilo tak aj mesto Bratislava, ktoré cez víkend streamovalo koncert cez spolupráci s občianskym združením Viva Muzika. Možno pán Benčík, vás by som sa opýtal, viete si predstaviť aj nejaké takéto projekty na kultúrne leto? Dalo by sa vyriešiť, dalo by sa ponúknuť Petržalčanom aj nejaký program v prípade, že by tie karanténne opatrenia pokračovali? Ja si myslím, že tých možností je veľmi veľa dnes už. Máme obrovské technológie, ktoré môžeme využívať. Bohužiaľ, mnohé z nich sú veľmi drahé. Viete, dalo by sa premietať na paneláky zo 40 veľkopriestorových projektorov, z ktorých každý stojí 40 000. Takže možností je veľa, ale my sme obmedzovaní našimi podmienkami. Ja to skôr vidím na kreativitu v oblasti využitia tej dispozície toho sídliskového priestoru a toho sídliskového spôsobu vnímania. Ja keď vidím obrovský panelák, alebo sériu panelákov vedľa seba a tie okná prázdne, tak si viem predstaviť, že by tie okná boli plné, že by sa tí ľudia na niečo pozerali z tých okien. Napríklad. Uvažujem v týchto dimenziách. To streamovanie je síce pekná vec,
Týka sa ale veľmi takých špecifických aktivít, často interiérových aktivít. Tým, že máme priestor v Petržalke, ktorý je veľmi pekný dnes už, keď už tie stromčiky, ktoré pôvodne pred 30 rokmi boli polmetrové, majú teraz 15, 20 a 30 metrov, tak tam sa dá možno na tých trávnatých plochách, na tých vodných plochách, ale aj po tých cestách vymyslieť niečo, na čo by sa dalo pozerať, čo by sa dalo počúvať. No a ja tým, že sa aj venujem, aj si myslím, že taká naša hlavná úloha v týchto zariadeniach, ktoré nie sú primárne umeleckými, ale výchovno-vzdelávacími, osvetovými, vytvoriť priestor pre, povedzme, aj cez stream vykonávané osvetové činnosti, vzdelávanie, výchovu, nadobudanie nových zručností, nových informácií. Viete, lebo zážitok z divadelného predstavenia cez internet je zhruba asi taký, ako poboskanie sa na vzdialenosť 5 metrov. Skúste to. Je to síce znak toho, že sa máte radi, ale ten zážitok je minimálny. Ja budem určite obom držať palce, aby tieto karanténne opatrenia, vlastne aj celá korona, nás všetkých čo najskôr opustili, aby ste mohli realizovať vaše dobré nápady. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia Relácie Petržalských 13. Ďakujeme aj my, dovidenia, všetko dobré. Za rozhovor ďakujem novej riaditeľke kultúrnych zariadení Petržalka, Monike Korenčovej a jej spolupracovníkovi Jurajovi Benčíkovi. Toľko aktuality z Petržalky. Dovidenia o týždeň.